Ahoj. Je sobota, 10 hodín, vonku trošku mokro, ale tak sme sa vybrali na bicykel. Čakám. Vždy musí byť nejaký externý faktor, ktorý naruší toto video. Čakáme na Igora, dúfame, že príde aj s Maťkou a ideme si to dať na železnú, tak? Na Kačín. Teda na Kačín, na železnej práve sme, vidíš, už som troška aj blbý. Máme so sebou naše dva čierno-červené kone. Maj pekný deň. Čau. Kde máš polovičku? Trénovať, takže by sa trápila. Zdraví mladý a silný. Zdraví ťa, mladý a silný. Ale my tu striehneme, že ty vole, to už sú oni. To by išla taká dvojica, sme pozerali, že to by mohli byť aj oni, ale že... Určite Maťka, ja tam ešte dobre nevidím, nejdem mávať. Potom si cvičneme. Čo? Vyskúšam. Nič nepožičiam. Na 100 metrov. Na 100 metrov. No dobre. Ty ideš jak cesták oblečený. Neviem na ich tak, mne som už taký... Kontroluj všetko. Ja som musela vyďukať. Kapsičku nemáte? Na také bicykle sa kapsička nedáva, alebo držiak na fľašku sa už na taký bike nedáva, vieš. No však hen to není, ale tá zadná, tak to je taký 2-kilometrový úsek jak Mordor. No na najľahšom prevode ideš. A 2 kilometre proste hore. Igorko ako vždy očarený niečím. No není medzi vami nejaký zásadný rozdiel. To bude tak na cestu. Môžeš mu dať, Igor. Soro. Prehádzovačka nejde, brzdy nebrzdia, Tuhé. Čo ešte? Človek vyhodí 300 € za takúto šepletu. 300 €. 300 €. Bratovi. Here I go again with the pen strike, then kid I'm outy. Impossibles, pull impossible tools, make it rowdy. Say howdy to the crowd, jump up, beat him down. Any sucker MC thinks we clown around. This old hype, 1993. Battle rhymes like mines if you biting me. Blowing up your face like a bomb in the mic. Áno, dobrý kopček to bol. Išli ste jak makači, tak ale snažila som sa. Igor, čo povieš na kopček? Paráda. Zrazu mu došli slova. Pane, poprosím vás, podržte tú kameru. This old hype, 1993. Battle rhymes like mines if you biting me. Blowing up your face like a bomb in the mic. Láska, tak naša prvá spoločná investícia na streche tohto auta. No, tak to nejako vyzerajú dva veľké bicykle na streche malého auta. Ty nejak ty vyzeráš v paráde v tej šiltovke. Kúpil som si šiltovku a ja včera. Ty máš ale peknou držku. Motýlik ma príjemne prekvapil. Na bielý kríž zo Svätého Jura. Čikulka. Poď. Púšťame sa z Bieleho kríža smerom na Svätý Jur. Nechám vám zapnutú kameru, uvidíme, ako to bude vyzerať. Do it! Come on! Do it now! Monster kill.
Mám pocit, že som išla jak divo. No však išla si. Láska, ja viem, kde to je. Ja viem, kde to je. To je až dole v dedine. Tak tam bola predsa odbočka, že biely kameň, či čo to tam bolo. Tak to je až dole v dedine. Yeah. Toto neviem, či je zrovna zjazdné. Keď nie, zase pôjdeme naspäť. Akože dá sa to vytlačiť samozrejme. No jasné, pozrieme sa na nejaký hrad. Super, kúkaš si, ale... Tak ne ani dole na bajku, čo? Práve, že je. Dole to je zjazdné. Ako tak. Ale dole si to budeš môcť vyskúšať, samozrejme. My išli 50. Teda kamera nám ukáže, koľko sme išli. A to je už toto. Čo sme objavili? Bielý kameň. Ideme sa pozrieť tam, že? Tak opri kľudne bicyklík ležal. Celkom zašité miesto, nie? Ako sa ti páčil dnešný výlet? Na jednotku. Na jednotku. Tak úplne mimo ešte táto celá palica. To katastrofa. No, to som si o bicykel rozprával. Zlý bicykel. Zrieme sa, čo nás čaká hore. Dnes sa doma a choď von. Peši alebo na bicykli. Motýl! Tak to nejako vyzerá hrad Bielý kameň, hneď vedľa Svätého Jura na konci dedinky. Takže keď máš voľný víkend, skús sa sem vybrať, objavíš takéto miestečko. Yeah, it's the Bulls. Yo. Here I go again with the pen strike, then kid, I'm outie. Impossibles, pull impossible tools, make it rowdy. Say howdy to the crowd, jump up, beat him down. Any sucker MC thinks we clown around. This old hype, 1993. Battle rhymes like mines if you biting me.